Po rokoch sa do príprav súťaže My Slovensko vrátilo zahraničné sústredenie. Tentoraz sa konalo v exotickej Gambii. A my sme tam s našou kamerou samozrejme nesmeli chýbať. Boli 3 hodiny ráno, keď sme sa s finalistkami a štábom My Slovensko stretli na bratislavskom letisku. Čakal nás 9-hodinový let takmer na rovník do slnečnej africkej Gambie. Gambia je najmenší africký štát, ležiaci na pobreží Atlantického oceánu. Je krásna, je iná, je usmievavá a šokujúca. A samozrejme, horúca. A práve tam pod palmami a na pláži absolvovalo 12 krások svoje v poradí už druhé sústredenie. Zahraničie pôsobí na dievčatá úplne inak. Tým, že sme ich zobrali do exotiky, tak aj vidíme, ako sa chovajú v cudzom prostredí, než u nás na Slovensku, ako vedia komunikovať anglicky, ako vôbec vedia pristupovať k cudzincom. Čo sa týka veci, ktoré tu točíme, a to sú vlastne My sympatia do krútky, tak je tu úplne iné svetlo, je to exotická krajina, takže samozrejme tá výpovedná hodnota je o mnoho väčšia. 7 dní na rovníku ubehlo ako voda aj vďaka tomu, že každý deň mali dievčatá a s nimi aj my nabitý program. Rána začínali rozcvičkou, jogou alebo tajči. Po obede sme pracovali, teda hlavne dievčatá. Skoré a hlavne dlhé západy slnka boli vyhradené na nakrúcanie. Práve tu totiž vznikali dokrútky do spotov Miss Sympatia, ktoré sa na obrazovkách našej televízie objavia už čoskoro. Najprv si dievčatá vzali do parády vizážistky a následne hairstylisti. Na placi na pláži sa im osobne venovala aj riaditeľ súťaže, ktorý mal o dokrútkach presnú predstavu. Ja som chcel, aby tam naozaj bolo, aby tam boli tie vlny, aby tam bol ten piesok, aby to bolo také celé čisté, minimalistické, čo je samozrejme ako veľmi blízke mojej tvorbe, ako tvorbe návrhára. Takže o to sa tu práve snažíme. Takže máme také ako 2 zábery, že dievčatá v bielých košeliach, pánskych košeliach, že sú také sú veľmi zvodné, a zároveň tak elegantne zvodné, není to nič ako vulgárne. A potom ich máme v takých ako bodíčkach, ktoré samozrejme sú viacej ženské a sexy. Večeri sme trávili spoločne. Dievčatá si obuli topa na hriešne vysokých podpätkoch a spolu s choreografom Petrom Varadim nacvičovali tú krásnu modelkovskú chôdzu. Na mediálnych tréningoch sa naučili nielen narábať so slovami, ale poodhalili aj svoje duše a pri fotoshootingoch sa doslova vybláznili. Je to tu úplne iné ako na Slovensku a najprv to bol šok pre nás všetky, ale teraz už to tu veľmi užívame a myslím, že sa nám bude ťažko odchádzať domov. Možno nikdy v živote by sme sa sem nedostali, hlavne do Afriky. Takže myslím, že to má svoj osoch. No nie len práca čakala na dievčatá v Gambii. Absolvovali sme aj výlety, spoznávali miestnu kultúru a ľudí. Videli, ako sa v skutočnosti žije v rovníkovej Afrike. Pre mnohých to bol možno šok, no každopádne to všetkým otvorilo oči. Veď zážitky, ktoré si dievčatá priniesli domov z Gambie, im už nikdy nikto nevezme. My Slovensko pozdravujem z Gambie! Alexandra Pavlovič-Hinková, televízia.